Toto som ja samo a toto už točím, idem točiť druhýkrát tú múku, ale prvýkrát som ho natočil, len som nevedel, jak to dať z tabletu, však aha, nešlo mi to vôbec, lebo to mám v nejakej divnej angličtine. Ale kľudne by som vám to ukázal aj takto. Ja som hovoril na Facebooku, že napíšte mi do viac. OK, takže ak som hovoril... Ja vám to ukážem takto, lebo nechce sa mi to znova. Skoro som sa tým zadusil. Neviem, či to je moc dobre počuť, že ani to nie je moc dobre vidieť, tak to dám radšej. Takto. Takže toto je dobré. Takúto veľkú lyžičku. Jedna lyžička. To bola jedna lyžička. Potom ešte ďalšie dva. Bolo to vážne hnus a na chvíľku malá pauza. Bolo to vážne hnus a myslel som, že to bude v pohode, ale není. Skoro som sa tým zadusil a mohol som aj umyť. Radšej to nikto neskúšajte nikdy. Ale bola to celkom sranda. Takže pokračujeme. To mi trošku spadlo. Teraz som išiel pre utierku, aby vám to bolo jasné. Koľko ešte? 5 minút a 30 sekúnd. Čo som robil? Mal som tam ešte nejaké cesta. Múku, tak som to musel dať. Ale keď to už dám... Pauza. To mám utierku, ako som hovoril. A robil som to takto, lebo nie je to moc príjemné to mať a nemohol som potom moc žovať. Ale keď už to máte niekde na konci tú múku, tak už to cítite, ako by to bolo nejaké cesto divné. Takže môžeme pokračovať. Ešte 3 minúty. Nevidíte? Jedna lyžička. Jedna lyžičku. To je taká menšia. Neviem, či to moc dobre počujete, ale je to slabo počuť. Ani hentam to moc nie počuť dobre. Toto bude teraz múka. Nič som nevypnul, len menej trošku ten dym, prach a je to hnusné. Neviem to vysvetliť. Som sa tým zavrhol. Ok, ideme na poslednú lyžičku. Tak pojíbarátem, ideme na to. Už iba jedna lyžička. Myslel som, že to bude ľahké. Ok, posledná lyžička. Potom si dám takú úplne malú. Úplne malú, lebo videl ste, že som skoro z toho zarúzol.
že je to dobre prežité. Tak je to niečo. Cestou. Videli ste to? 3 lyžičky. Bulky? Teraz to preložím, kebyže to nepočujete. Takže 3 lyžičky múky som zjedol. Ideme ďalej. Ja som 3 lyžičky múky, ak som to volal a ešte niekedy možno urobím trošku takúto. Že keď tam bude neselekto, tak napríklad, ja neviem, niečo iné zjem. Alebo urobím. Takže, uvidíme sa na budúci. OK, to poviem ja. Uvidíme sa na budúce na Facebooku a niekedy urobím to isté, niečo také zjem alebo urobím napríklad. Ja neviem, vyskočím z okna. No, to nie, to už nie. Alebo späť. Takže, ešte predtým, že ako som sľuboval, zjedol som 3 lyžičky tej múky a vaše názory na toto video a veci, čo mám urobiť na budúce, píšte do komentárov. Dobre, takže Facebook.